Zlatko, toto je naše druhé rande, musím ti niečo povedať. Som preper. Blíži sa koniec sveta. Všetci zomrieme. Musíme začať zhromažďovať potraviny, sviečky a zbrane. Prejdeš vojenským výcvikom. Tešíš sa? Ďalší bagor. No tak, takto nejak môžete dopadnúť, keď budete veľmi radikálne vysvetľovať svoj preperský postoj. Či už cudzím ľuďom, ktorých do toho mimochodom nič. Alebo ktorých do toho nič nie je, aby som bol spisovný, alebo nejakým svojim príbuzným, blízkym. Všetci tí ľudia to môžu vnímať tak trošičku negatívne. Tie línie môžu byť viaceré, hej, môže to niekto z príbuzných zobrať tak, že je to nejaká chvíľková záležitosť, nejaký výstrelok, niečo na štýl, ako keď si človek kúpi prvú zrkadlovku, potom s tým všade behá, fotí a všetkých presvedča, že je fotograf, a potom tú zrkadlovku založí do skrine a už ju nevyťahne. Čiže tí ľudia to môžu vnímať tak dobre, tak niekde to videl, čítal, teraz za to mesiac bude držať a mesiac bude z neho prepier a po mesiaci z neho bude fotograf, potom z neho bude gynekolog, amatér a tak ďalej a tak ďalej. Skrátka, dobre, sú to veci, ktoré sa dajú vnímať takto. Horšie je, keď ten príbuzný a rodina to začne vnímať negatívne, v tom zmysle, že vám buď preplo na dobro, alebo že vás na to zlákala nejaká skupina ľudí a začnú v tom vidieť niečo ako sektu, prípadne, že vás na to natiahol nejaký pochybný YouTube kanál. Skrátka, dobre, že je to niečo negatívne, čo treba riešiť a budú sa vám snažiť dohovárať a budú vás možno ťahať po lekároch a prípadne vás budú silou mocou presvedčať, že to, čo robíte, nie je správne. No a keď sa človek dostane do tohto nejakého zovretia príbuzných a známych, prípadne naozaj nejakých ďalších ľudí, veľmi často sa stáva, že človek proste si povie, no dobre, tak ten prepping je asi blbosť a vykašľa sa na to. Ale ja vnímam osobne takú nejakú prvotnú príčinu takýchto problémov preperských v samotnej definícii prepingu. Totižto každý z nás musí mať ten preping tak nejak zadefinovaný sám pre seba v prvom rade. A v druhom rade pre tých ostatných, ako ten svoj prepping alebo ten svoj názor na prepping prezentujem verejnosti a čo si vlastne o tom prepingu myslím ja. Pretože keď sa povie slovíčko prepre, alebo keď sa to snažíte vysvetliť niekomu, väčšinou to sklzne do tej roviny a niektorí ľudia sú s tým sami stotožnení dokonca, že prepping je o tom, že príde koniec sveta a budeme všetci pozaliezaní v atomových bunkroch, prípadne na štýl metro niekde proste pod zemou, kde budeme žiť v nejakých kolóniách. No, ja nevravím, že je to nepravdepodobné, nevravím, že sa to nemôže stať, ja nevylučujem nič. Každopádne ja osobne vnímam úprimne ten prepping aj z tej inej roviny, že áno, toto je taký ten maximálny možný stav nejakej zlej situácie, ale pre mňa ten prepping začína už pri obyčajných veciach, ako je napríklad výpadok prúdu. Dopravná nehoda, niekde zaveje vám auto, uviaznete niekde na chate kvôli snehu. To sú všetko veci, ktoré sa mi už stali v minulosti a sú to veci, ktoré vás ohrozia. Teraz napríklad u mňa, hej, to bol problém s autom, problém trval možno že 2 hodinky, kým som zostal visieť. Vtedy som ale zostal vysieť tak, že vlastne nemal som signál z telefónu a rozmýšľal som, že preboha, keď okolo nepôjde žiadne ďalšie auto, že čo teraz. A tam sa to takisto môže natiahnuť a nie tak dávno sa stalo na Slovensku, že chalán sa vytrieskal s takým malým pešotom mimo cestu a vlastne to auto aj on sám boli v takej polohe, že okolo idúcich vodičov ani nenapadlo, že tam niekto môže byť a môže potrebovať pomoc. A to sú situácie naozaj, ktoré sa stať môžu. To isté sa vám stane, idete niekde na chatu na víkend, zrazu vás tam buď zaveje sneh, prípadne vám na prijazdovú cestu popadajú stromy, a to je nejaká taká chata, kde je ťažko so signálom, prípadne je úplne bez elektriny, môže sa vám vybiť mobil a tak ďalej. Už ste v nejakej situácii, ktorá je proste nejakým spôsobom ohrozujúca, ohrozuje váš život, vaše zdravie, prípadne život, zdravie vašich blízkych. V tom prípade je tam ten prepping na mieste, pretože aj na takúto situáciu treba byť pripravený a pre mňa osobne už aj toto je prepping. Ak idem niekde autom a mám so sebou nejakú výbavu, nejaký možno že set vedomostí a nejaké také duševné nastavenie, a ktoré mi pomôžu tú situáciu lepšie zvládnuť, lepšie prekonať, a už to je pre mňa prepping. To isté, výpadky prúdu.
ktoré sú napríklad na Slovensku relatívne bežnou záležitosťou a ešte stále. Takisto proste obdobné situácie, ide človek do lesa na prechádzku, stratí sa, zamoce sa, stať sa to môže každému. A rozdiel medzi preperom a nepreperom je podľa mňa práve v tom, že ten preper je na to o niečo viac pripravený, a neviem, že na 100% pripravený, ale na to o niečo viac pripravený ako tí ostatní ľudia. A niekedy sa človek proste pripraví, ani nevie o tom, že v podstate robí niečo, čo môže spadať do kategórie prepingu. No, také tie normálne veci, čo mám doma, pár fliaš balenej vody, čo má kopa ľudí, ktorých poznám proste. A pre prípad, hej, že by som sa nedostal do obchodu alebo niečo podobné. Mne sa napríklad stala pred pár rokmi úplne bizarná situácia. A v piatok večer som bol niekde vonku a podelil som sa trošičku o peňažky s kamarátom, proste potreboval požičať nejaké peniaze s tým, že v pondelok mi ich vráti. Jasné, dal som mu poslednú hotovosť. A potom som šiel do bankomatu na druhý deň ráno, to bola sobota, dokračal som k bankomatu a zistil som, že mám kartu mesiac po expirácii. A vtedy som ešte nejako tie bankomaty alebo internetové bankovníctvo neriešil a nejako mi to neprišlo podstatné kontrolovať expiráciu na karte. Skrátka a dobre, zostal som absolútne bez peňazí. A je to teraz trápna situácia, lebo nikto tu v podstate nebolo, priateľka bola tiež niekde preč, a príbuzných najbližších mám nejakých 200 km, vtedy som tuším ešte ani nemal auto a zrazu hej, zostanete bez peňazí. Čo teraz? A práve vtedy proste som zobral, otvoril som skriňu a zistil som, že v skrini mám toľko jedla a že v podstate nemám problém ten víkend do pondelka, kým som si vybavil výber hotovostný z banky. Absolútne pohode sa to dá prečkať. Potom som si uvedomil, že veď v Európe je pobočka Európa obchodné centrum pre tých, čo sú mimo Bystricu, že pobočka banky je otvorená dosť dlho, aj cez víkendy, takže som si nakoniec šiel vyberať peniažky, ale tá situácia v podstate bola taká nejaká zo začiatku survivalová pre mňa. Čiže aj v takýchto naozaj bizarných situáciách človek môže potrebovať byť nejako pripravený. A práve toto je taký nejaký spôsob, ktorým zaprvé ja nahliadam na prepping, že byť pripravený na také oveľa obyčajnejšie situácie, oveľa bežnejšie situácie. A to je podľa mňa aj taká nejaká cestička k vysvetľovaniu preppingu našim blízkym, nášmu okoliu. Napríklad americká obdoba civilnej obrany odporúča takisto každej domácnosti mať určitý set vybavenia. Možno si niekedy nájdem čas, vytlačím to a môžeme to spolu formou videa prejsť. Každopádne proste pre prípad nejakej živelnej pohromy proste existujú desiatky druhov rôznych foriem nejakých katastrof, nešťastí, od povodní cez neviem čo všetko, a desiatky druhov som možno prehnal, ale je toho naozaj viac, čo sa môže stať každému z nás, a nejakým spôsobom byť pripravený nie je zlé a nie je to tak negatívne vnímané, ako keď niekde prídete s naozaj vyhraneným názorom, že som preper, lebo čakám na koniec sveta. Vy ho čakať môžete a môžete si aj myslieť, že sa ho dožijete, ale musíte to niekde tak nejako schovať v tej svojej hlave a zaobaliť to asi aj tým ostatným takými tými medzivrstvami a naozaj vnímať ten prepping tak široko spektrálne vlastne od naozaj drobností a drobných závad až po naozaj nejaké globálne problémy. To závisí, respektíve to sa potom odráža aj v tej nejakej úrovni toho prepingu, pretože ináč sa človek pripravuje, aj keď ten základ nejaký spoločný, na nejaký trojdňový výpadok prúdu, a ináč sa človek pripravuje na kolaps spoločnosti, kde naozaj budeme môcť chodiť a rabovať obchody a bude to bezstresné a tak ďalej, nebude platiť zákon na poriadok a príde vám domov niekto vystrieľať rodinu kvôli konzervám. Je tam obrovský rozdiel v tej príprave. A je tam obrovský rozdiel v mindsete, teda v tom nejakom pripravení seba samého na tú situáciu, čo ja osobne vnímam asi ako najťažšiu úlohu každého prepera, lebo je rozdiel, respektíve je niečo iné mať doma zásobu konzerv a sviečok, a je niečo iné byť pripravený naozaj na to, že možno, že už nikdy v živote si nezapálim svetlo stlačením spínača na stene. Ja osobne si to napríklad viem veľmi, veľmi, veľmi ťažko predstaviť. Čiže toto sú také nejaké základné veci, o ktoré by som sa ja osobne opieral, ak by som išiel vysvetľovať ten prepping niekomu z blízkych. Horšie je, keď chcete do toho preppingu zatiahnuť
buď rodinu, alebo niekoho ďalšieho, ale znova sa točíme okolo toho istého, pretože ak toho svojho nejakého partnera životného, či už priateľku, priateľa, manželku, manžela, chcete do toho zatiahnuť, už ak je ten vzťah na nejakej takej normálnej úrovni, rozumnej, že to nie je pár mesačná známosť, tak ja si myslím, že sú to veci, o ktorých sa dá normálne porozprávať. Aspoň u mňa to takto bolo. A ak nie, tak samozrejme treba zobrať, pustiť dáme nejaké 2-3 katastrofické filmy, na to nejaký dokument o tsunami na Sumatre a bude sa nakupovať fľaše s vodou. Skrátka, dobre, naozaj začal by som zase z tejto strany, že počuj, čo keď náhodou aj vypadne prúd, nemáme tu ani spacák, hej. Výpadok tepla je niečo, čo je takisto v 21. storočí na Slovensku úplne bežné. A aj tu v Banskej Bystrici, myslím, že to bolo minulú alebo predminulú zimu, v jednom paneláku asi 2 týždne nekúrili kvôli nejakej technickej poruche. Vtedy takisto sa zíde mať doma proste spacák a nejaký plynový varič, zo pár tých maličkých propánových bomb, nejakú tú konzervu a takéto veci. Proste sú to veci, ktoré treba podať nejako tak, že je to normálne, je to bežné, nečakám nejakú strašnú katastrofu, ale pre prípad chcem to doma mať, úplne v pohode sa vám môže stať, že skrátka ja dobre budete ležať doma pred telkou v sobotu večera, nebude sa vám chcieť ísť na nákup do Teska, no tak si vyťahnete konzervu, MRčko, čokoľvek. Aj takto sa to dá podať. No a potom keď človek začne ťahať toho druhého alebo tú ľudinu niekde na nejaké výlety, prechádzky, a tam už sa vám stane, že napríklad zmoknete a vy budete ten hrdina, ktorý má prší plášte, prípadne kto má suché ponožky a spodné prádlo pre celú rodinu, a nejakú tú lekárničku a tak ďalej, tak tí ľudia v tom uvidia úplne, úplne iný význam, ako keď prídete a poviete a teraz všetci idete robiť bug out bagy a idete trénovať plynovými maskami únik z baráku. Proste naozaj to ten prepping postaví aj v očiach tých vašich blízkych do úplne inej roviny a uvidíte sami, že určite budú náchylnejší na spoluprácu. Nechcem generalizovať. Ja viem, že každý človek je iný, každý má nejaké svoje vlastné myšlienkové pochody a nejaké vlastné postoje a možno ani toto vám u niekoho neprejde. V tom prípade bohužiaľ sa budete musieť buď postarať sami o všetkých, čo je tá najhoršia možná varianta, alebo sa jednoducho rozhodnúť, dobre, ponúkol som im túto možnosť, chcel som s nimi spolupracovať, bohužiaľ, keď sa niečo stane, tak budem na to sám a budem sám bojovať za seba, alebo sú to ťažké rozhodnutia, sú to veci, ktoré si musí sám každý premyslieť, to isté ináš platie, je to strašne ťažké rozmýšľanie o tom, keď nežijete s nejakými blízkými príbuznými, čo viem, pre nás, ktorí máme rodičov žijúcich, tak aj to môže byť ťažká okolnosť, keď človek proste porozmýšľa, príde na to, no tak dobre, ja bývam pár stoviek kilometrov od rodičov a je možné, že sa k nim už nedostane v nejakej takejto kritickej situácii. Sú to všetko veci, s ktorými je dobré sa trošičku v hlave najprv pohrať, zvážiť nejaké možnosti, nejaké okolnosti a možno sa aj tak nejako pripraviť na to, že aj nejaké takéto zlé okolnosti naozaj môžu nastať. A to nemusí byť o tom, že sa teraz stane niečo také, že sa nebude dať prejsť cez celú republiku, ale sú to naozaj aj situácie pri nešťastiach niekde na dovolenke a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej a celkovo si myslím, že to môže človeku len prospieť. Čiže nebyť paranoidný, ale naozaj občas si nájsť čas a zamyslieť sa aj nad takýmito vecami. Už som odbočil témy celkom slušne a som niekde v ďalšej téme, ktorú som chcel zase preberať v úplne inom videu, takže sa skúsim vrátiť. Skrátka a dobre, skúste sa pri komunikácii s okolím, ak už teda o prepingu komunikujete, vyhnúť takým tým extrémnym vyhroteným názorom, extrémnym vyhroteným situáciám typu do roka, do dňa tu nezostane kamen na kameni, to krásne mesto, na ktoré sa pozeráte teraz, lebo ja mám Banskú Bystricu strašne rád, tu nebude a bude to celé v troskách a bude tu všade kopa požiarov a budú sa tu potulovať nejaké tlupy, gengy, ktoré budú rabovať všetko za radom a zákon na poriadok nebude platiť. Ale skúste namiesto toho naozaj začať ten prepping zľahka a predstaviť si toto mesto, čo vidíte pod sebou, bez elektriny na týždeň, na dva. To vám tí ľudia asi skôr trošku zožerú, ak to mám takto povedať, asi skôr ich donútite nejako sa nad tým zamýšľať. A pritom ten základ toho prepingu tam stále ostáva rovnaký. Tie potreby, ktoré potrebujete zabezpečiť, zostávajú absolútne presne tie isté. Môže vám to v podstate naozaj uľahčiť
robotu a dosť pomôcť. Takže z môjho pohľadu asi toľko. Ak máte nejakú vlastnú skúsenosť s príbuznými, s rodičmi, s priateľkou, manželom, manželkou, kľudne sa podelte v komentároch, budem len rád, keď sa dozviem niečo nové a určite aj ostatní. Ahojte.